Helinom Károv Žarnom. Hlavným motorom tohto podujatia je pán Anton Budinský. Jeho prvý plán bol pozvať len 8 až 10 účinkujúcich. Jan Paler s manželkou Danielou, synovia Sámko a Danko, no a rodinu Antona Budinského s Holcovou Majera a rodáka z Novej Bane vám netreba ani predstavovať. Prichádza vnúk Maťko, vnúčka Hanka so starkou Máriou Budinskou. Nech sa páči. Kde sa podala romantika?
akože do seba, neviem, do tých kabínov stále chodiť. Tak idem, idem a kúpim mapke najbližšie. Košielko, to zadere určite. Tak už hovorí, babka, dneska sa chystaj. Babka, natešená, mám pre teba darček. Ešte stále je vo mne iskra. Dobre, chod sa obliecať a počkám spálený. Babka zobrala, neklíže, skúša. No nič po kolena, zahodila pod rady jatrk. A mehetku detkovi v jednom ruchu. Láha si priho, detko hladká, hladká. Za tie peniaze nás povyže hled mohli. Mazom prste nezamodnočno, da za milej vodoblučko, vodoblučko prijedničke, nama. Ktorá sa preslávila aj účasťou na súťaži Československo má talent
a má neuveriteľných 84 rokov, pán Anton Bendík. Vitajte! Ale vás ľúbim. Keď som mal byť dneska, včera, prečero na Morave, ale bolo by pekne, keď som uprednostil Moravu pred Slovenskou žarnovitou. Thank you.